ti, že ty si Boh verný svojmu menu, že si Emanuel, Boh s nami, Boh, ktorý sa stará, Boh, ktorý stále má úplne dokonalý prehľad o tom, kde sa nachádzame, čo žijeme, čo máme vo svojich životoch, čo nám chýba, čo nás teší, že ty to všetko, Ježiš, vidíš, že ty nás dokonale poznáš a že keď k tebe dnes prichádzame, tak to nie je nejaká formálna návšteva alebo nejaké formálne stretnutie, aspoň nie v tvojom srdci. Ježiš, ďakujem ti, že ty sa tešíš z každého jedného stretnutia s nami. Z každého stretnutia. Že aj teraz sa tešíš, Ježiš. Lebo vieš, že pre mnohých z nás tento deň bol veľmi náročný, ťažký, únavný. Ale že sme tu. Že sme tu dnes, lebo túžime po tebe. Lebo vieme, kde je to práve miesto načerpania. Že to nie sú kúpele, že to nie je wellness, ale že to je tvoja prítomnosť, Ježiš. Že taký, aký sme, chceme prísť a chváliť tvoje meno, vyznávať, že ty si náš Boh, že ty si ten, ktorý bdie nad našimi cestami, ty si ten, ktorý je našou nádejou, istotou, čokoľvek sa deje v našich životoch, akokoľvek sa cítime, že ty si stále ten Boh, ktorý je našou nádejou. Aleluja. Ježiš, ty ma vyvedieš zo spleti ciest. Cestou života ma budeš viesť. Ježiš, ty ma vyvedieš zo spleti ciest. A cestou života ma budeš viesť. Vyznáva. Ježiš, ty ma vyvedieš zo spleti ciest. A cestou života ma chráni tvoja ruka. Tá nádej, čo v tebe má, ma drží ako kotva v búrkach. Dôvere vytrvá, veď vždy ma chráni tvoja ruka. Keď sa vlny dvíhajú, k tebe zavolám. Viem, že s tebou zvíťazím,
teba, do tvojich očí, Ježiš, na teba, na teba, na teba sa pozerám, na teba, na teba, na tvoju lásku a kríž, na teba, na teba, na teba sa spolieham, na teba, na teba, do tvojich očí, Ježiš, na teba, na teba, na teba sa pozerám, na teba, na teba, na tvoju lásku a kríž, na teba, na teba, na teba sa spolieham. Našimi životmi, čokoľvek teraz máš pred očami, čokoľvek máš vo svojej mysli. Poďme teraz pozerať na ňo, lebo on je tu prítomný. Môžeš si zavrieť oči, predstaviť si Ježišovu tvár, alebo sa pozeraj na kríž. Ale pozeraj sa na ňo, lebo on je Boh. Lebo on je Boh. On je ten, pri ktorom môžeš kráčať po vode. Ježiš, na teba, na teba sa pozerá, na teba, na tvoju lásku a kríž, na teba, na teba sa spolieha, na teba, do tvojich očí, Ježiš, na teba, na teba sa pozerá, na teba, na tvoju lásku a kríž, na teba, na teba sa spolieha, na teba, na teba. Čo znamená kráčať cestou života? Čo znamená naozaj ťa nasledovať? V každej chvíli. Uctievať ťa nielen tu, nielen na chválach, ale každý jeden deň, v každej chvíli svojho bytia. Byť preniknutý tým, že uctievame teba, Ježiš, ty si na tróne. Ježiš, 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 ty si kráľ. Ty si kráľ. Ty nás veď, Ježiš. Veď nás po tvojich cestách. Veď nás po tvojich cestách, Ježiš. Daj sa nám poznať viac, Ježiš. Daj nám poznať viac to, ako ty zmýšľaš. To, kadiaľ vedú tvoje kroky. Ježiš, kadiaľ vedú tvoje kroky. Thank you.
až pôjde, kamkoľvek ma zavoláš, viem, že pôjdeš so mnou. Kamkoľvek ma zavoláš, kamkoľvek ma zavoláš, pôjde, kamkoľvek ma zavoláš. Kamkoľvek ma zavoláš, kamkoľvek
že nech toto naozaj nie je len nejaká pieseň, ale nech toto je rozhodnutie, že teraz, Ježiš, v tejto chvíli skladám všetko pre Teba, pre Tvoj kríž, pre Tvoj trón a vyznávam, že Tebe všetko patrí. V prvom rade moje srdce, že si kráľ môjho srdca, Ježiš. Všetko, čo má, Ti patrí. Zasiahneš, Ježiš. Dotkni sa aj, Pane, tam, kde teraz potrebuje najviac. Ježiš, Ježiš, dôverujem Ti, Ježiš, Ježiš. Poďte a prinášaj nám teraz Ježišovi ľudí, v ktorých možno máme problém dôverovať, že Boh môže niečo zmeniť. Poďme teraz chvíľku neprosiť za seba, ale za týchto ľudí. Možno sú chorí, nevyliečiteľne chorí, alebo sú to ľudia, ktorí majú úplne zatvrdnuté srdce, alebo sú to ľudia, s ktorými nedokážeš proste vychádzať, hoci je to možno tvoja rodina. Hoci sú to možno vzťahy, ktoré máš pocit, že už nikdy sa nedajú dokopy. Tak vyznajme iba, že dôverujeme Ježišovi, že On je nad tým. Že keď sme Mu dali všetko, tak je to v Jeho rukách. Prinášame Ti týchto ľudí, Ježiš.
Pane, prinies Tvoje osvieženie. Prinies Tvoje osvieženie. Nech naozaj nás zalejú prúdy Tvojho ducha. Duchu Boží, vovádzaj nás naozaj do pravdy o Bohu. Vovádzaj nás do pravdy o nás samých. Duchu Svätý, príď. Príď, Duchu Boží. Viac, prenikaj do nás. Nechceme len počuť o Tebe, ale túžime byť preniknutí Tebou, Duchu Boží. Aby sme mohli rásť v poznaní nášho kráľa. Bože slovo hovorí, že duch je ten, ktorý skúma Božie hlbiny. A my bez Ducha Svätého sa nikdy nedokážeme ponoriť do Božieho srdca. Ale Duch Boží prichádza na pomoc našej slabosti. Duchu Svätý, ja ťa prosím, aby si prišiel teraz všade tam, kde je slabosť. Myslím, že tu máš veľa miesta, Duchu Svätý. Príď, príď, Duchu Boží. Príď, ako Ty chceš. Príď, Duchu Svätý. Thank you.
vietor Tvojho ducha, nech toľko Tvojho srdca je v nás. Nech padá dáž Tvojej lásky, veje vietor Tvojho ducha, nech toľko Tvojho srdca je v nás. Zjav svoju slavu, poznať ťa môžem viac. Zjav svoju slavu, poznať ťa môžem viac. Zjav svoju slavu, poznať ťa môžem viac.
otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dáž, padá dáž. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dáž, padá dáž. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dáž, padá dáž. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dáž. Duchu Svätý, rob čo chceš. My po Tebe túžime viac. My sa chceme nechať Tebou náplňať. My sa chceme nechať Tebou viesť. Duchu Svätý, buď tu medzi nami. Buď to Ty, čo nás jednocuje v modlitbe. Buď to Ty, ktorý tu veje. Oh,
Oh,
Jesus,
navždy oslávené meno Ježíš. Chvála ti, Ježiš, že ty si naozaj priateľ navždy. Že si priateľ. Že si blízky. Ďakujeme ti za tento čas. A ďakujeme ti za všetko, čo k nám chceš ešte dnes hovoriť. Otvor naše uši, Ježiš, aby sme počuli. Nech sláva tvojmu menu. Ďakujeme, Pane, za to, že sme ťa mohli uctievať, vyvyšovať, chváliť, ospevovať tvoje meno. Ďakujeme, že si ten, ktorý je blízky, ktorý sa nás chce dotknúť, ktorý chce byť v našich životoch. Ďakujeme za tento čas modlitby a prosíme ťa, aby si požehnal aj čas slova, aby si požehnal otca biskupa vo všetkom, čo bude potrebovať. Ďakujeme ti za ňoho. A prosíme, aby si nám otvoril srdcia na to posolstvo, ktoré má pre nás pripravené, lebo túžime byť nielen poslucháčmi, ale aj činiteľmi slova. Daj, aby jeho slovo v nás spôsobilo pohyb, akciu, niečo, čo nás posunie bližšie k tebe. Amen. Takže ja mám tu čest privítať otca biskupa u nás. Otec biskup cíti sa tu ako doma, ako v Martin dome. A veľmi ďakujeme, že si prišiel a tešíme sa na to, čo Pán Boh pripravil. Ďakujem, tu hore máte tak fajn teplo. Nemusí sa tam človek drkotať, jak tam vpredu. Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem. Myslím, že je to posledná streda v tomto roku, tak tomu možno rozumieť, či aj budú v lete stredy. Budú aj v lete, výborne. Takže vás srdečne pozdravujem. Téma bola čistota, chudoba, poslušnosť. A opäť ďakujem za nahrávku na Smeč práve v tom nápise Ježiš, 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 priateľ navždy. Je to niekoľkonásobne symbolická veta, pretože aj v biblických textoch, keď sa niečo trikrát zopakuje, tak to trojnásobné opakovanie je symbolom plnosti, úplnosti, dokonalosti. Keď sa niečo trikrát potvrdilo, znamenalo to, že to nie je nejaká improvizácia, že to nie je niečo, čo niekto povedal náhodou, ďakujem pekne, ale že to myslí naozaj trojnásobné opakovanie. Preto keď spievame svätý, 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 trojnásobne svätý, tak tým vyjadrujeme absolútnu Božiu svätosť. Nie je to len o tom, aby sa nám to zmestilo do melódie, ale aby to naozaj niečo vyjadrilo. A keď hovoríme o téme čistoty, chudoby a poslušnosti, hovoríme v podstate o rôznych dimenziách, rozmeroch totálnej oddanosti Ježišovi Kristovi, aby bol naozaj priateľom navždy. Opäť je tam to slovo navždy. Veľmi politicky nekorektné slovo, pretože dnešná doba je skôr doba ochutnávky, také rýchlej, improvizovanej, zaži si to, uži si to, choď ďalej, led na ďalší kvet, ochutnaj ďalší kvet ako včela a práve v tomto prelietavom ochutnávaní maj stále zážitok. Ale navždy, priateľ navždy, priateľ to znamená hlboký, osobný, úzky, blízky, intimný vzťah. Navždy to je niečo, čo nemôže ísť bez obety. Prvé, čo treba očistiť, je dojem, že slová čistota, chudoba a poslušnosť je niečo, čo je násilné. Je veľmi dôležité povedať, že ľudia, ktorí žijú čistotu, chudobu a poslušnosť v rôznych vydaniach týchto pojmov, sú a môžu byť
radostní, slobodní, pokojní ľudia, ktorí sa tešia zo života. A platí to len vtedy, ak čistota, chudoba a poslušnosť sú zamerané na Ježiša Krista. Človek, ktorý napríklad žije v celibáte, alebo človek, ktorý žije chudobu, alebo človek, ktorý žije nejaký typ poslušnosti, ale nie je to zamerané na Ježiša, nie je to vo vzťahu smerom k Bohu a smerom k človeku, tak sa to zdeformuje. A stráca sa z toho radosť, stráca sa z toho ľahkosť, stráca sa z toho taký vnútorný pokoj a vyrovnanosť. Preto je veľmi dôležité toto poznamenať, že áno, čistotu, chudobu a poslušnosť je možné žiť vo veľkej vnútornej radosti, ale len vtedy, keď je to prežívané vo vzťahu. Aj v tej vertikálnej dimenzii ja a Boh, aj v tej horizontálnej dimenzii ja a človek. A je to v logike kríža, samozrejme, že čím pevnejšia je tá vertikála, to znamená ja a Boh, tým pevnejšie možno ukotviť tú horizontálu našich medziľudských vzťahov práve o ten vzťah k Bohu. Prvé, o čom by som hovoril, je poslušnosť. A avizujem dopredu, pretože je to tak korektné, že budem používať materiál istého rehoľníka, keďže ste vo farnosti, ktorú majú na starosti Saleziáni, tak ten rehoľník je Salezián a jeho meno je František Kubovič, Don František Kubovič. Keď som hľadal materiály k tejto téme v takom rozsahu, aký je príhodný pre tento večer, tak som našiel práve tento materiál. Poznám osobne tohto kňaza Saleziána. Okrem iného je to veľmi horlivý kňaz v príprave mladých na birmovku. A pamätám sa na tú birmovku, ktorú on pripravoval a musím povedať, že som bol veľmi, veľmi potešený z toho, ako tí mladí ľudia s radosťou, s presvedčivosťou a vnútornou slobodou prijali sviatosť kresťanskej dospelosti. Keď sa hovorilo o tom, že aké by mohlo byť slušné Slovensko, že bol to istý čas taká mantra, taký veľmi, veľmi pertraktovaný výraz, veta, slovné spojenie, tak som aj sa zamýšľal nad tým a som si vyhľadal aj v etymologickom slovníku, že čo je to, že slušný. A to slovo slušný je o slovo slúchať, teda niekoho počuť. Teda byť slušný znamená správať sa podľa toho, čo počujem. Byť poslušný znamená správať sa podľa toho, čo slúšam, teda čo počujem. Čiže ak sa niekto pýta, že čo je to vlastne to slušné Slovensko, alebo kto je to vlastne ten slušný človek, mal by to byť niekto, kto z nejakého externého zdroja počúva o nejakej norme, ktorá je pre spoločnosť dôležitá, užitočná. A my vieme, že tou normou je Ježišova norma, Ježišova láska. Normálny človek je ten, ktorý žije podľa nejakej normy, poslúcha, počúva nejakú normu a my to vyznávame, preto sme tu, že tou normou je Ježišova láska. Koreň našej poslušnosti nemôže byť inde a nemôže mať vzor inde ako v poslušnosti Ježiša Krista. On prišiel medzi nás neposlušných ľudí, lebo dôsledkom smrť prišla ako dôsledok neposlušnosti, keď Adam s Evou siahli v neposlušnosti voči Bohu na zakázané ovocie a všetka tá harmónia, ktorá dovtedy platila, sa pokrivila aj vo vzťahu k Bohu, aj vo vzťahu k človeku a aj vo vzťahu k sebe. Druhý Adam, Ježiš Kristus, prichádza, aby v Getsemanskej záhrade povedal tú kľúčovú vetu. Otče, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Čiže nie moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane. Pravý Boh a pravý človek. Pravý človek Ježiš Kristus sa stotožňuje s neposlušným človekom, vstupuje medzi nás, ako keby povedal, ľudia, spamätajte sa a ja to teraz poviem za vás. Otče, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane.
Obetujem Bohu svoju vôľu. Don Bosco hovorieval, čítame v tomto materiáli, sľub poslušnosti skladáme práve preto, aby sme sa uistili, že vo všetkom plníme Božiu vôľu. Medzi mnohými znakmi, ktoré zjavujú Božiu vôľu, má veľký význam konkrétna udalosť a situácia života. Možno by sa niekto mohol opýtať, že ktoré je to základné kritérium, podľa ktorého určite viem, že konám podľa Božej vôle, že som poslušný, že slúcham Ježišovu vôľu, Božiu vôľu. Tým základným lakmusovým papierikom, kritériom je, aká miera lásky je v tom, čo konám. Vždy na tej výhybke sa musím pýtať, že ktorý smer si vyžaduje láska, nie v takom tom prázdnom, čiste emotívnom zmysle slova, ale láska, ktorá má rozmer obety a ktorá smeruje k nejakému dôležitému cieľu. A nevždy to musí znamenať to, čo ľudia očakávajú. Slúžiť a posluhovať je rozdiel. Posluhuje ten, kto je poskokom toho, voči ktorému sa nejakým spôsobom vzťahuje a správa. Ale slúži ten, kto slúži v pravde. A slúžiť môže teda človek aj takým spôsobom, ktorý sa tomu, komu slúži, nemusí na prvý pohľad zdať správny a dobrý, ale spravidla to dodatočne veľmi ocení. Ako dobre bolo, že si mi vtedy povedal, urobil túto vec a ja som si vtedy myslel, že to nie je správne. Zdrojom tohto rozlišovania je evanjelium, živé Božie slovo. Ak sa chceme naučiť poslúchať, je veľmi dôležité spoznať toho, koho vôľu máme plniť, a to sú tie najrôznejšie modelové situácie, ktoré čítame v evanjeliu. Už som vám povedal, že na rôznych turistických atraktívnych miestach, destináciách sú také tie plagáty, kde sú vyrezané tváre. Ľudia si vložia tú tvár do toho billboardu alebo do toho plagátu a sa fotografujú, zrazu sa zmenia, majú nejaký iný kostým. V podstate každá situácia v písme a v evanjeliu je takáto situácia s vyrezanou tvárou, kde sa očakáva, že tam vložím ja svoju tvár. Že do nej vložím ja svoju tvár a budem sa v tom hľadať. Čiže čítať evanjelium ako živé Božie slovo, ktoré je šité na mieru tej situácii. To nie je niečo, čo je z minulosti a ja sa vraciam do minulosti. Je to naopak. Tá minulosť, tá modelová situácia a to vykúpené slovo vstupuje do každodenné reality a formuje ma v tej konkrétnej situácii, v ktorej som. Musíme si uvedomiť, že to je kniha, v ktorej ten text je živý. Koľko ľudí zmenilo svoj život, spomneme si len na svätého Augustína. Vezmi a čítaj. Vzal, čítal, vedeli by sme povedať aj konkrétny ktorý úryvok, a to zmenilo jeho život. A je to jeden z tých kresťanských mysliteľov, filozofov, spisovateľov, teológov, ktorí doteraz formujú kresťanskú mentalitu. Čiže živé Božie slovo, lebo v evanjeliu nachádzame obraz dokonalej poslušnosti Ježiša Krista. Hovorili sme o tom, že Ježiš bol dokonale poslušný, poslušný až na smrť na kríži. A tu je veľmi dôležité, keď som hovoril o tom kritériu lásky, vo všetkom, čo Ježiš urobil, povedal, vykonal, bola láska v miere ochoty zomrieť za druhých ľudí. Veľmi dôležité povedať. A tak, keď nás Ježiš učí poslúchať, najprv osobným príkladom, a nie najprv, ale predtým, teraz, aj potom, vždy osobným príkladom dokonalej poslušnosti, ktorá sa daruje, ktorá sa dáva, Ježiš v určitom momente učí ľudí sa modliť, nauč nás, Pane, modliť sa, videli ho modliť sa, on ich učí modliť sa a okrem iného ich naučí povedať, nech buď vôľa tvoja. Je veľmi dôležité opäť, keď povieme buď vôľa tvoja, už som to na tomto mieste povedal niekoľkokrát, ale nikdy nebude dosť to zopakovať, že keď my hovoríme, že buď vôľa tvoja, tak my nehlasujeme za to, že teda sme za to, aby bola Božia vôľa. Tak nezaangažovanie, však nech sa deje, čo sa má, a ja som za. Nie. Keď voče naši oslovím Boha ako svojho otca, čiže som v pozícii syna alebo céry, a v tejto pozícii poviem, buď vôľa tvoja, tak to nemôžem povedať s nejakým takým chladným odstupom, ale v mariánskom kľúči, to znamená iniciatívny,
aktívny, radostný, proaktívny, by som dokonca povedal, človek, ktorý chce, aby sa stala Božia vôľa. Túžim, Pane, aby sa stala Tvoja vôľa. Chcem poslúchať Tvoju vôľu. Prečo? Lebo verím, že Tvoja vôľa je pre mňa to najlepšie. Reholná poslušnosť sa odlišuje od všeobecnej práve v aspekte v podriadení vôle vlastnému zákonitému predstavenému, k čomu sa zaväzuje skladaním sľubov. Reholník, ako píše Don Kubovič, sa zrieka svojej vôle a podriaduje sa vôli svojho predstaveného. Čo neznamená, a je to napísané na inom mieste, že sa to nedeje v trpezlivom rozlišovaní, pričom aj ten, ktorý je nadriadený, je v poslušnosti voči Bohu. Nikdy nie je v hierarchii akejkoľvek niekto, kto len má kompetenciu niečo prikázať a niečo nariadiť, bez toho, aby sám nebol vystavený tomu, že jemu niekto niečo prikazuje a nariaduje. Lebo on je tiež zodpovedný pred Bohom za to, čo od svojich, tak povedať, podriadených žiada. Treba počiarknúť. Úzke spojenie medzi poslušnosťou a poslaním, ktoré pán reholníkovi zveruje. Pre Ježiša poslušnosť až na smrť, smrť na kríži, mala funkciu vykupiteľského poslania, pre ktoré prišiel na tento svet. Don Bosco hovorieval, ak panuje poslušnosť, všetko sa stane jedným telom a jednou dušou, aby milovalo pána. Keď to rozšírime, túto poslušnosť, tak napríklad v manželstve, existuje v manželstve nejaký typ poslušnosti? Samozrejme, že existuje. Zase sme v tom kľúči lásky. Zamilovaný chlapec alebo zamilované dievča povie tomu druhému, urobím všetko, čo ti na očiach uvidím. Čiže ešte ani nemusí byť formulovaná požiadavka. Ten, kto miluje, je v istom zmysle slova v určitom postoji poslušnosti voči tomu, koho miluje. Ale nie je to poslušnosť v takomto ujarmenom zmysle slova, v takomto pesimistickom, ale podľa kľúča lásky. Don Bosco dal Don Ruovi, keď ho menoval za direktora, túto radu. Usiluj sa, aby ťa skôr milovali, než aby sa ťa báli. Pri rozkazovaní a napomínaní daj vždy najavo, že ti ide o dobro a nie o tvoj vrtoch. Myslím, že to bol Erich Fromm, ktorý rozlišoval autoritu medzi mať autoritu a byť autoritou. Predovšetkým, čo je to auctoritas? Etymologický základ tohto slova autorita je veľmi prekvapujúci. Je to ten, ktorý ti pomáha rásť. Tvojou autoritou by mal byť ten, alebo autoritou by mal byť ten, ktorý ti pomáha, aby si rástol. Toto je veľmi dôležité prvé konštatovanie. Druhé, rozdiel medzi mať autoritu a byť autoritou, a to môže byť samozrejme aj spolu, je v tom, že má autoritu ten, ktorý je ustanovený do určitej pozície. Povedzme, učiteľ, ktorý stojí pred žiakmi, bol zadelený cez prázdniny, keď sa vytvárala rozvrcha, keď sa určovali triední učitelia alebo učiteľa jednotlivých predmetov. On bol ustanovený, aby bol autoritou vo svojej triede, ako učiteľ. Byť autoritou je ďalší krok, že si ho žiaci vážia, nie preto, že on je ustanovený len, ale aj preto, že on svojim prístupom, svojou empatiou, svojou múdrou prísnosťou, trpezlivou láskou, toto všetko spolu v harmonii, je autoritou. Nie má autoritu, lebo ju dostal zvonka, ale je autoritou, lebo tá autorita
prichádza akosi znútra. Takto by sme mohli aj dekodovať túto vetu, ktorú sme čítali. Poslušnosť niekedy veľmi bolí, niekedy človek musí v sebe niečo poprieť, niekedy sa musí niečo zriecť, ale poslušnosť v zásade je ideálne vtedy, keď človek poslúcha, pretože viem, že autorita, ten, ktorý má autoritu a je autoritou, mi hovorí niečo, čo som slúbil, že budem poslúchať, budem to vnímať ako Božiu vôľu a aj keď sa mi to na prvý pohľad môže zdať a aj to objektívne je niečo veľmi bolestné a ťažké, práve v tom sebazrieknutí a v tej obeti a s touto obeťou v poslušnosti vykonávaná krátkodobá alebo dlhodobá aktivita prináša tam niečo nadprirodzené práve v tom sebazrieknutí. To je niečo, čo sa naozaj dá pochopiť iba s vierou. Dnešnému svetu a najmä ľuďom, ktorí nechcem posudzovať nikoho, ale jednoducho, ktorí naozaj žijú len taký ten pustý materializmus a tú dravosť v dnešnom svete, ťažko vysvetlíte, že keď sa niečo zriekneš, môže to priniesť niečo pozitívne. No ale to je preto, že ak je niekto zameraný len na seba a nezameraný na druhých a cez druhých vie, že môže len rásť, tak potom je to naozaj ťažké vysvetliť. Reálna poslušnosť je poslušnosť slobodných a zodpovedných ľudí. Prvou hodnotou je sloboda. Bežná mienka považuje poslušnosť za čnosť pre deti, ale reálna poslušnosť je činom dospelého človeka. To je vlastne predlženie tej myšlienky, o ktorej som teraz hovoril. Že je možné byť poslušný a slobodný zároveň. Čím hlbšiu mám vieru, že na ceste kráčam v Ježišovi Kristovi, čím hlbšiu mám vieru, že cez môj sľub poslušnosti som sa otvoril veľkým milostiam pri dodržiavaní tejto poslušnosti, tým slobodnejšie viem prijať aj niečo, v čom nechýba aj nutnosť sebazáporu. Druhou hodnotou je zmysel pre zodpovednosť bohatú na iniciatívy, inými slovami, príjma zverený mandát. Čiže prijatie tej nejakej úlohy alebo toho nejakého poverenia nerobím len minimalisticky, ale maximalisticky. Určite si spomeniete na jednu zmenu, ktorú Ježiš hovorí svojim učeníkom. A tiež sme už tu o tom hovorili. Keď Ježiš hovorí, že už nie ste tri bodky, ale už ste mojimi 5 bodiek, či koľko, skratka. Už nie ste mojimi sluhami, ale ste mojimi priateľmi. Dnešný svet, alebo určitý typ modernej mentality by si myslel, tak si potýkame, čo sme si, to sme si, keď už sme kamoši, keď už sme priatelia, tak čo mi ty môžeš, môžeme si všetci robiť, čo chceme. Lenže v biblickej logike, v Ježišovej logike, je to úplne naopak. Medzi sluhom a priateľom je veľký rozdiel a byť priateľom je svojím spôsobom náročnejšie ako byť sluhom. Lebo priateľ je 24 hodín priateľom. Priateľ nie je priateľom, lebo musí, ale pretože chce. A priateľ je priateľom zadarmo, nie za to, že ho zaplatia. Na rozdiel od sluhu. Čiže byť Ježišovým priateľom v duchu a podľa logiky, podľa kľúča poslušnosti je niečo oveľa náročnejšie a tá vydanosť je úplná v tomto duchu. Otázka je, ako ešte zosúladiť osobné dary a poslušnosť. Každý reholník by mal dávať svoje schopnosti a dary do služieb spoločného poslania. Niekedy sa však môže stať, že poslušnosť môže požadovať obetu osobných plánov aj napriek otvorenému a trpezlivému dialógu s tým, ktorý niečo požaduje. A v určitých okolnostiach bude pre ňo bolestivá. Viete, že v situácii, keď niekto od vás niečo požaduje a vy poviete nie, ja si to urobím podľa svojho, v tej prvej chvíli je to také euforické, akože
že teraz som si urobil podľa svojho. Ale to vás začne prenasledovať, že ja som niečo slúbil, som to nedodržal, presadil som si svoje, ale naozaj to, čo v dlhodobom priemete a podľa Božej logiky prináša dobré ovocie, ako som to už povedal, je ten rozmer, že sa zriekam seba pre dobro tých druhých. Samozrejme, že s poslušnosťou, s týmto slovom sú spojené aj tie ostatné. Poslušnosť prežívaná v spojení s Ježišovou poslušnosťou zapája rehoľníka do diela vykúpenia a robí ho nástrojom Kristovej lásky k ľuďom. Takto sa dostávame k chudobe. Pán Ježiš je dokonale chudobný. Narodí sa v jaskinnej maštali. Zomiera na kríži. Ešte aj šaty mu ukradli. A medzi týmito dvomi bodmi žije spôsobom, keď hovorí, nemám kde hlavu skloniť. Táto absolútna chudoba, ktorá je ešte zvýraznená aj na pozadí pôsobenia svätého Jána Krstiteľa, ktorý prichádza z púšte, ako hlas volajúci z púšte a hlas volajúci na púšti, púšť je tiež symbolom chudoby, ale práve tá púšť vás tlačí do toho, aby ste sa pozerali hore. Nič nemáte okolo seba, nič a preto pozeráte hore. Je to tak, že čím má človek menej toho okolo seba, čím menej ho ťaží, tým slobodnejšie sa vie pozerať hore. Rehoľníková chudoba nie je ako ekonomická alebo sociálna situácia ľudí, ktorí sa v nej často ocitnú nie z vlastnej viny, ale je dobrovoľnou voľbou urobenou nie z ľudských pohnútok, ale z lásky kvôli nasledovaniu Krista. Svätý Pavol hovorí, poznáte veľkodušnosť nášho Pána Ježiša Krista, hoci bol bohatý, stal sa chudobný, aby sme sa jeho chudobou my stali bohatými. Ešte by som povedal, že to prepojenie medzi poslušnosťou a chudobou je veľmi úzke, lebo poslušnosť je ochota byť chudobný na vlastné nároky, zrieknúť sa, byť chudobný v duchu vzhľadom na vlastné nároky. Teraz sa dostávame do ďalšej dimenzie tejto chudoby. Prijatie chudoby znamená nielen zbaviť sa majetku, ale sa aj obohatiť Kristovou mocou. Rehoľník sa rozhoduje nasledovať Spasiteľa, ktorý sa narodil v chudobe, žil v úplnom odriekaní a umrel obnažený na kríži. Predstavme si človeka, ktorý má nejaký plán sa niekam dostať, ponáhla sa tam, ale nemusí tam prísť nevyhnutne. Nič sa nestane, keď tam nepríde. A teraz sa vyskytne situácia, že ho niekto v meste požiada o pomoc, o rozhovor, o čokoľvek a musí sa zrieknúť svojho plánu. Schválne hovorím o tomto príklade preto, že sa nám môže kedykoľvek stať. A asi si priznáme všetci, ako niekedy už máme v hlave tú myšlienku, že ešte 15 minút, ešte pol hodina, alebo ešte hodina a niekam prídem a niečo bude, posedíme si s priateľmi a tak ďalej. A zrazu prichádza pán cez nejakého človeka, náhodného, nečakaného a pýta sa ťa, no tak teraz, nakoľko si naviazaný na tú svoju predstavu, na ten svoj plán, na ten svoj cieľ a nakoľko si chudobný a slobodný v láske zrieknúť sa a venovať sa tomu, kto to práve potrebuje. Matka Teresa napríklad, mal som jedného spolužiaka Inda, kňaza, ktorý sprevádzal matku Terezu počas jej vizitácií v tých jednotlivých domoch a potvrdil mi, že ona bola veľmi, veľmi prísna, striktne prísna na to, že tie sestry matky Terezy nesmú mať naozaj ani najmenší náznak luxusu. Darovali im nejaký nábytok, k
ktorý bol nejaký taký tapacírovaný, taký lepší, ale bol to dar. Ani to nesmeli mať. Museli žiť v úplnej chudobe a hovorila, len keď budeme žiť v úplnej chudobe, sa budeme vedieť naozaj venovať tým najchudobnejším. My musíme žiť tú chudobu, aby sme sa venovali tým najchudobnejším. Konkrétnymi vzormi evanjeliovej chudoby pre rehoľníkov v službe Božieho kráľovstva sú apoštoli, ktorých sám Ježiš vyzval zrieknúť sa majetkov i samej rodiny. Určite si spomínate na takú paradoxnú vetu pána Ježiša, kde hovorí, kto sa zriekne domu, pola, ženy, muža, detí, nájde dom, pole, muža, ženu, deti. Čiže to, že sa veci zriekame, alebo aj vzťahov zriekame, to nie je odmietnutie tých vecí a odmietnutie tých vzťahov v zmysle nejakého negatívneho odvrhnutia. My nadobudneme k týmto veciam iný vzťah a budeme ich vidieť pravdivejšie. Skúsim taký veľmi taký prízemný príklad, ale možno, že tak naozaj zo života. Komu chutí viac zákusok? Tomu, kto nevie odolať a keď ho vidí, tak ho okamžite zhltne a sa na ňo vrhne a nevie odolať? Alebo tomu, kto si občas vie povedať, teraz si dám a teraz si nedám a teraz si nedám. A teraz si nedám, lebo vidím, že ho chce niekto druhý. Teraz si nedám, pretože je piatok a chcem sa nejak zaprieť. Teraz si nedám, pretože to chcem za niekoho obetovať. A teraz si dám, lebo je sviatok, sme tu spolu, priatelia, rodina a tak ďalej. Dám si, vychutnám si to. Samozrejme, že viac si to vychutná, ako keby vo väčšej pravdivosti tej veci, ktorá ma nezotročuje, si ju viem aj užiť práve vtedy, keď som od toho slobodný. To, že sa niečoho zriekame, neznamená, že to odvrhujeme alebo že to pokladáme za niečo zlé, ale máme od toho odstup. Vnútorná sloboda vo vzťahu k časným majetkom. Bez toho, že by človek pohrdal Božími darmi, prijíma Ježišovo slovo, ktoré vyzýva, aby sa nestaral o zhromažďovanie pozemských majetkov a svojim zriekaním pred ľuďmi svedčil o prednosti Božieho kráľovstva. Nie náhodou svätý Matúš píše, svätý Matúš, hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a toto všetko dostanete navyše. Ostatné sa vám pridá. Viete, že svätý Matúš bol, jak to nazveme moderným jazykom, výpalník. Jednoducho vymáhal dane. Exekútor, nečestný exekútor. Tak použijeme trošku také tie dnešné výrazy. A Ježiš na ňo na tom slávnom Karavadžovom obraze ukazuje a on sa pýta, to som ja? Ale niektorí analytici hovoria, že tie tváre, ktoré sú okolo toho stola, každá vyjadruje určitú dimenziu ľudskej povahy a postojov k povolaniu. A je tam jeden, ktorý tak palcom, je to také typické, tým palcom tak počíta tie mince a je úplne zabodnutý pohľadom do dreva toho stola. A potom je tam ten Matúš, ktorý ukazuje na seba, že som to azda ja, ktorého povolávaš. Takže Matúš píše o tom, že hľadajte Božie kráľovstvo, že on, ktorý musel vstať od mýtneho stola, hovorí, ako keby hovoril, povedzte, ja som to zažil, že som musel sa všetkého zrieknúť a hľadať Božie kráľovstvo, veď som išiel za kráľom, ktorý ohlasoval Božie kráľovstvo, za majstrom Ježišom Kristom a mám tu skúsenosť, že mi pridalo. To skutočné bohatstvo som dostal. Druhá dôležitá vec, bez ktorej nie je možné žiť chudobu, je dôvera v Otcovú prozreteľnosť. Reholná chudoba je výslovne úkonom viery a živým vyhlásením, že Boh je jediné a najvyššie dobro. Chudobný, keď si uvedomí svoju chudobu a svoju úplnú závislosť na Bohu, celkom sa zverí jeho láske, čím sa stáva evanjeliová chudoba prejavom lásky. Naozaj nie je možné žiť v chudobe bez vnútorného presvedčenia a viery, že Pán sa postará. Všimnite si, keď Ježiš posiela svojich učeníkov,
tak im hovorí, neberte si do kapsy, neberte si dve veci, neberte si do zásoby. Koniec koncov, už manna na púšti vychovávala, putujúci židovský národ z otroctva do slobody tým, že sa nedala zobrať do zásoby. Manna sa dala jesť len v ten deň, keď si ju nazbierali. Nemohli si povedať, tak dnes musíme Bohu dôverovať, ale zajtra už nie, lebo my si nahonobíme, my si naškebreme do zásoby. A už sa nemusíme starať o to, či nám Boh dá, lebo už máme naše vlastné. Tá manna zhorkla, skysla, nedala sa jesť a každý deň bol dňom veľkej dôvery voči Pánovi, že tú mannu tomu putujúcemu národu dá. Ja teraz musím byť tiež mimochodom poslušný, pretože poslušne hlásim, že 40 sekúnd som už presiahol vymeraný čas. Tak v poslušnosti sa pýtam, že koľko času mi ešte dáte? Koľko je reálne hodín? Tak dáme do pol, dáme 10 minút. Skúsim to do 10 minút. Postoje odpútanosti a dôvery plnej odovzdanosti do otcovej prozreteľnosti vedú rehoľníka k úplnej oddanosti službe Evanjelia, ktorá bola stredobodom misionárskeho života Ježiša a apoštolov. Dôležité je svedectvo chudobného života a úsilie slúžiť bratom. Môže ale hroziť v niektorých komunitách, že ak niekto skladá sľuby a vstupuje do spoločenstva, tak vstupuje s pocitom, že to spoločenstvo mu vlastne zaisťuje domov, stravu, oblečenie, ekonomickú istotu a bude prežívať chudobu vlastne akýmsi takým neosobným spôsobom vo veľkej istote. A tu je veľmi dôležité vytvoriť si od tohto odstup a veľmi si budovať vnútornú lásku, pretože sa môže stať, že v štruktúre chudoby a v štruktúre chudoby človek nebude vedieť tú chudobu prežívať vnútri, vo svojom srdci, že nebude odpútaný. Takže vlastne majetok by mal byť k dispozícii, by mal byť v službe. Vždy. Život práce a láska chudobným sú dve charakteristické črty zachovávania chudoby. No a takto sa dostávame k čistote. Tridentský koncil vydefinoval, že nie je možné žiť celibát bez osobitnej Božej milosti. To je veľmi dôležité povedať, že tí, ktorí sa rozhodnú žiť v Bohu zasvetenej čistote bez partnera, alebo povedzme to tak, že v pohlavnej zdržanlivosti, keď to nerobia, už som to povedal, ale zdôrazním to ešte raz, keď to nerobia vo vedomí Božej pomoci a Božej milosti, ktorú k tomu dostanú, tak to môže dopadnúť veľmi zle. Panenstvo nie je ľudská schopnosť alebo asketické cvičenie, na ktoré sa človek podujíma z vlastnej iniciatívy, ale je to povolanie pochádzajúce od Boha, na ktoré človek odpovedá pod vplyvom Božej milosti. Celibát pre Božie kráľovstvo je účasťou na reálnom pripodobnení sa na panenskom živote Ježiša Krista ako predobraz definitívneho stavu ľudstva v nebeskom kráľovstve. Čistota zasahuje, pretvára a preniká ľudskú bytosť. Čistota jedinečným spôsobom oslobozuje ľudské srdce, aby sa zapálilo ešte väčšou láskou k Bohu a ku všetkým ľuďom. Využijem príležitosť vyjadriť sa k téze, že v prvotnej cirkvi mohli ženatí muži byť kňazmi. V prvotnej cirkvi ženatí muži vysvetení za kňaza sa vysviackou zriekali manželského života. A cirkev mala osobitné
povedzme, spoločenstva, v ktorých sa o tieto ženy, týchto kňazov, postarali. Ale nie je pravdou, že celibát existuje len od stredoveku a tak ďalej. Tá téma je veľmi, veľmi vypracovaná vo viacerých štúdiách na základe hĺbkovej analýzy textov spisovateľov, ktorí písali v 1., 2. storočí. A z toho vyplýva to, že aj v tomto období zasvetenie sa Kristovi znamenalo zrieknutie sa manželského života. Predobrazom takéhoto zasvetenia bolo, že starozákonní kňazi, keď mali svoj turnus služby v chráme, v tom čase nesmeli žiť manželským životom so svojimi manželkami. Čiže isté prepojenie, istý náznak súvisu medzi zrieknutím sa takéhoto manželského života a Božej služby môžeme nájsť už v, tak povedať, predevanjeliovom období. Reholník sa zasvetenou čistotou zapája hlbšie do tajomstva cirkvi a ochotné plnenie poslania, ktorým sa zúčastňuje, na jej plodnosti. Čistota je čnosť vrcholne pozitívna, svedčí o prednostnej láske k Bohu a naznačuje tajomstvo spojenia mystického tela s jeho hlavou. A už tu na zemi prežívajú vo viere a nádeji svoj výlučný vzťah lásky ku Kristovi. Milí priatelia, keď o tom takto hovorím, neznamená to, že by sme podceňovali, degradovali a spochybňovali to, čo nazývame manželská čistota. Lebo existuje aj manželská čistota. To znamená také prežívanie manželskej lásky, ktoré je odovzdané Bohu, ktoré je vo veľkej vzájomnej empatii, obetavosti a odovzdanosti a je to Bohom požehnané. Celibát, respektíve zasvetený život, ktorý sa zrieka manželstva, sa ho zrieka nie preto, že je zlé, ale preto, že je to vysoká hodnota, veľmi pozitívna hodnota a preto toto zrieknutie sa tejto hodnoty je radikálnym vyjadrením zasvetenia sa Ježišovi Kristovi. Samozrejme, aj reholné spoločenstva, aj kňazské semináre v tomto ohľade, ale aj v tých ostatných ohľadoch, dávajú veľmi veľký pozor na to, aby tí, ktorí sa rozhodnú žiť takýmto životom, boli osoby emocionálne a osobnostne dostatočne zrelé. Nikto nemôže tvrdiť, že nevedel, čo to bude, pretože kto je v seminári 6 rokov a kto prechádza aj reholnou formáciou, tak už žije takýmto životom. Snáď by som mohol povedať, že je to ako keby taký trenažér, ako keby výcviková plocha, s tým rozdielom, že trenažér je fikcia a žiť tú čistotu, to je už realita v tom seminári. Kto vstúpi do seminára a pripravuje sa za kňaza, alebo kto vstúpi do reholného spoločenstva, u neho za celkom prirodzene predpokladá, že tohto sa zriekne. A niekoľkokrát dostáva šancu postaviť sa na výhybku a rozhodnúť sa. A potom takýmto spôsobom kráčať životom. Ako posledné by som povedal, že medzi prežívaním čistoty, chudoby a poslušnosti, a teraz poviem, že tej čistoty, a hlbokým duchovným zasvetením Ježišovi Kristovi, to je podmienené. Je naozaj možné žiť celibát ako zrieknutie sa niečoho veľmi veľkého a významného pre úplnú službu Bohu a ľuďom, je možné len, keď človek adoruje, keď s vierou prežíva svätú omšu, keď sa mariansky zasvetcuje cez rúženec a prežíva Božiu prítomnosť každej chvíli svojho života. Nie je možné žiť tieto evanjeliové rady bez radikálnej naviazanosti na Ježiša. Ježiš, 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 priateľ navždy. Teda v duchu tých slov, ktorými sme začali. Využijem teraz príležitosť poprosívať, modlite sa prosím za kňazské a reholné povolania v celosvetovom meradle, najmä v Európe a v Spojených štátoch. Povolania radikálne klesajú. V Afrike, Indonézii a Ázii sú krajiny,
kde veľmi výrazne stúpajú. Ale pokiaľ ide o našu zónu, Európa je vo veľkej kríze. A vyžaduje si to modlitbu, vyžaduje si to obetu, vyžaduje si to pôst a od nás, ktorí už sme na tejto ceste, si to vyžaduje veľmi autentické, slobodné, radosné prežívanie toho, čo sme slúbili. Lebo k tomu, čo sme slúbili, máme aj patričné milosti a Božie impulzy. A ešte jedna vec, lebo asi sa už do septembra veľmi neuvidíme. 22. septembra je pochod za život. Presné časy, dátumy a tak ďalej sa ešte dozviete, ale principiálne v túto nedeľu prosím, príďte a pozvite aj tých, ktorí sú za život v každej fáze od počatia po prirodzenú smrť. Napokon požehnanie. Pán s vami, nech je zvelebené meno Pánovo, naša pomoc v mene Pánovom, na príhovor preblahoslavenej Panny Márie.